Že tento moment je určený pre obrov. Obry, po katalánsky gigant, nie sú len tvrdé kartonové figúry, ktoré sa predvádzajú ulicami a námestiami na celom Katalánsku, ale zosobňujú aj historické a legendárne postavy daného mesta, čím sa stávajú symbolmi miestnej a národnej identity. Pohybovanie obrov nie je vôbec jednoduchá vec, lebo môžu vážiť až 80 kg a mať aj 4 metre na výšku. Účasť týchto obrov na katalánskych oslavách sa datuje od 14. storočia a zostala zachovaná ako tradícia až do dnešných čias. Keď zazriete týchto obrov na ulici, je to znamenie, že oslavy už začali. La presència de gegants a les festes catalanes es pot remuntar al segle XIV i continua a dia d'avui, abocant éssers mitològics, fantàstics o personalitats locals. Gradualment es va anar distanciant dels seus orígens religiosos i es va convertir en una part essencial de les celebracions laiques i festives. Però atenció, que no venen sols, eh? Que els acompanyen capgrossos i gegantons, capgrossos com nosaltres. Ako vystatil pol, obrykne.